Aj neveľký tienistý priestor. Máte teda veľa priateľov, aj rodinu máte, ktorá sa rada občas niekde z grupy združí, takže na to by tá záhradka mala slúžiť. Áno. Môže poslúžiť. Tento teraz si musím dorovnať, je tu troška spáde. Celej rodine. Centrom celého toho priestoru, ktorý tu budeme riešiť, bude ohnisko. Od toho sa bude všetko odvíjať. Nová záhrada. V nedeľu o 15.45 na Jojke.